Milí diváci, sme späť s 2. januárovou časťou Salesianskeho magazínu. Prinášame vám zaujímavú tému o hesle hlavného predstaveného na tento rok, reportáže zo Slovenska aj zo zahraničia a nezabudneme ani na 5 salesianských svätých, ktorých sme oslávili tento mesiac. Vítajte pri sledovaní. V rubrike Téma sa dozviete viac o hesle hlavného predstaveného na rok 2014. V správach sa budeme venovať novému projektu Family Garden a Dňom salesianskej spirituality. Blahoslavení a svätí salesianskej rodiny v januári, to je téma poslednej rubriky Spiritualita. Rubriku Téma dnes venujeme heslu hlavného predstaveného. Skôr ako prejdeme na rozhovor o jeho tohtoročnom znení, sa porozprávame so Salesiánom Petrom Ondrejom zo Salesianského inštitútu Tomáša Akvinského v Žiline o tradícii samotného hesla. Tradícia hesla na Nový rok vznikla v časoch, keď Don Bosco ako mladý kňaz zhromaždil svojich chlapcov v prvom oratóriu na Valdoku. Na konci roka im zvyčajne dával nejaký drobný darček, ku ktorému pripojil aj duchovnú myšlienku, napríklad s ničím sa neznepokojuj, mal by si sa dobre vyspovedať, alebo buď stále veselý. V súčasnosti táto tradícia pretrváva a hlavný predstavený vždy na Nový rok napíše heslo pre celú salesianskú rodinu. Počas rokov sa ku krátkej myšlienke pridal aj komentár, v ktorom nástupcovia Dona Boska myšlienku viac rozvinuli a poukázali na rôzne spôsoby, ako ju možno prežívať. S rozvojom médií sa k myšlienke a komentáru v podobe brožúry pridali aj plagáty a neskôr krátke videá. Heslo dáva hlavný predstavený na prelome rokov a ako prvým ho predstaví sestram Salesiankam. V relácii teraz vítame provinciálneho vikára Dona Jozefa Ižolda, s ktorým sa porozprávame o aktuálnom hesle na tento rok. Môžeš nám prezradiť, ako znie tohto ročné heslo? Tak toho ročné heslo znie: čerpajme z duchovnej skúsenosti Dona Boska, aby sme napredovali vo svetosti. Hlavný predstavený Don Pascual Chávez nás pozbudzuje k tomu, aby sme tento rok viac poznávali také typické prvky domboskovej spirituality. Z čoho Don Bosco čerpal? Jeho spiritualita sa zakladala na dvoch veľkých túžbách, o ktorých sám napísal. Keď som sa vložil do tejto svätej služby, chcel som zasvetiť každú moju námahu na väčšiu Božiu slávu a pre dobro duší. Spojenie s Bohom bolo hlbokým koreňom jeho duchovného života i apoštolských námach pre mladých. Prežíval hlbokú vieru, oživovanú praktickou láskou. Don Bosco odovzdával niektoré neviditeľné hodnoty vo viditeľných skutkoch. Praktizoval aktívnu spiritualitu podnecovanú svedomím a zameranú na činnosť. To druhé povzbudenie je rás svetosti a možno v tom, čo tvorilo Don Boscovoje také srdce tej jeho duchovnosti, a to je pastoračná láska. Máme rásť v láske dobrého pastiera, ktorý dáva svoj život, aby sme sa nebáli zabudnúť na seba, pozerať sa na druhého. V celej tej jeho hĺbke Don Bosco mal heslo: daj mi duše, ostatné si vezmi. Čiže aby sme viedli mladého človeka v jeho hĺbke, v jeho vzťahu k Bohu, v tom, čo tvorí hodnotu jeho osobnosti. Asi toľko. A súvisí nejako minuloročné heslo s tým tohtoročným? Tak v podstate toto heslo je v sérii troch hesiel, pretože sa pripravujeme na dvojsté výročie narodenia Don Bosca. Prvé heslo trojročnej prípravy bolo, že chceme poznávať a nasledovať Don Bosca. Minuloročné heslo bolo o výchove. A tohoročné heslo rozpráva o prameni, kde Don Bosco čerpal. Prečo mal takú obrovskú chuť vychovávať? Prečo chcel dať svoj život mladým? Ten prameň je práve hlboký vzťah Bohu. Takže tohoročné heslo vlastne rozpráva o prameni Don Boscovho života, Don Boscovej snahy, jeho diela, ale aj rozpráva o cieli, kam Don Bosco tých mladých chcel viesť. A to je svetosť. Ďakujem, Jožko, za rozhovor a my pokračujeme s právami. Family Garden je nová iniciatíva Salesiánov spolupracovníkov pod záštitou Salesiánov Dona Boska, ktorá sa práve rozbieha v Salesianskom stredisku na Miletičovej. Svoju činnosť oštartovali prednáškou o manželskom živote v polovici januára.
Salesiani a spolupracovníci v Bratislave otvorili prvou prednáškou fungovanie poradenského centra pre rodiny Family Garden. Nové centrum je určené pre manželov, snúbencov, mladých, ale aj pre každého, koho zaujímajú témy súvisiace s fungovaním rodiny v dnešnej spoločnosti. Máme pripravené v podstate svedectva manželov. Je to vždycky raz do mesiaca, máme to pripravené až do februára 2015 s takýmito manželskými pármi, no a potom jedenkrát do mesiaca vlastne odbornú prednášku. Všetci mladí, s ktorými sa stretáme, smerujú do manželstva. Je to naša pôvoda a všetci naši mladí musia týmto prísť, lebo vlastne oni prechádzajú školou života. Myšlienka tohto projektu vznikla už pred rokom na stretnutí zástupcov salesianskej rodiny v Bratislave. Ako najväčšia potreba sa vtedy ukázala podpora rodiny. V tom súčasnom svete, kde ten tlak na tú rodinu je zo všetkých strán a možno kričia tí ľudia, čo takúto tradičnú rodinu nezastávajú, tak je ohromne dôležité, aby ľudia o tradičnej rodine na všetkých možných fórach rozprávali o tom, že to teda nejaký význam má. Určite tieto prednášky majú veľký význam, pretože si myslím, že nie všetci manželia majú možnosť stretnúť sa v takomto spoločenstve. Najbližšia prednáška Centra Family Garden sa bude konať 10. februára o 19. na Miletičovej. Témou budú úlohy muža a ženy v manželstve. Viac informácií o prednáškach nájdete na www.familygarden.sk. Koncom januára sa v Ríme uskutočnili Dni spirituality salesianskej rodiny, kde sa zúčastnili aj zástupcovia zo Slovenska. Viac o tomto podujatí nám priblížia samotní účastníci. Dni spirituality salesianskej rodiny sa konajú pravidelne na začiatku roka. Tentoraz sa do Ríma zišlo z celého sveta vyše 400 účastníkov. Témou tohto ročníka bola salesianska spiritualita. V programe preto nechýbali prednášky, svedectvá, ale aj čas na spoznávanie sa. Slovensko malo na tohtoročných dňoch spirituality asi 15 zástupcov. To, čo si najviac ja z toho celého odnášam, že to Dami Hianima Cetera Tole nie je salesianské heslo, respektíve nie je len salesianské heslo, ale je centrum salesianskej spirituality. To, čo bolo také pekné na tom, sa mi páčilo, že sa veľa také spomínalo, že tá spiritualita je naozaj žitá v takej tej každodennosti, v daných podmienkach. A to sa mi teda páčilo, že tam boli rôzne svedectvá z úplne konkrétnych tých situácií. Hlavný predstavený Salesiánov ako nástupca Dona Boska je v istom zmysle otcom celej tejto rodiny. Počas 4 dní v Ríme mali aj slovenskí účastníci možnosť sa s ním porozprávať a načerpať zo svedectva jeho života. Bolo tak cítiť takú veľkú charizmatickú silu z tejto osoby. To bohatstvo života nášho hlavného predstaveného ako Salesiána, ktorý možno je zavretý v úrade, ale žije v tom spojení s Bohom tak intenzívno, že obohacuje všetkých okolo seba. Proste on nielen rozprával o tej salesianskej spiritualite, ale že to už len to samého tam vidieť a to, akým spôsobom on žije, tak podľa mňa hovorilo tak same za seba. Carissimi fratelli, carissime sorelle. Drahí bratia, drahé sestry zo salesianskej rodiny. Želám si, aby sa o nás všetkých mohlo povedať to, čo sa hovorilo o Donovi Boskovi, že žil, ako by videl neviditeľného. V nasledujúcich krátkych správach sa pozrieme na novinky salesianskej rodiny doma i v zahraničí. V netradičnom termíne počas týždňa na prelome starého a nového roka si Salesiáni v Jakutsku vykonali svoje každoročné duchovné cvičenia. Viedol ich provinciálny ekonóm Don Jozef Sarnecký, ktorý zároveň vykonal aj úradnú vizitáciu. Okúsil 50-stupňové mrazy, priniesol domáce výrobky, povzbudil bratov k reholnému a apoštolskému životu a našiel si čas aj na obľúbený futbal. V záverečnej správe vyzdvihol hodnotu spoločného života a komunitnej pastoračnej práce. Slovenské dobrovoľníčky v Južnom Sudáne museli kvôli vzrastajúcim nepokojom v krajine a hroziacej občianskej vojne odísť z krajiny. Chceli zostať a pomáhať tak dlho, ako sa len dalo. V meste Toň, v ktorom pôsobili, zatiaľ neprebiehali nepokoje. No po dohode s miestnymi Salesiánmi sa misijné oddelenie Salesiánov v Bratislave rozhodlo ich kvôli bezpečnosti presunúť do Nairobi v Kenii. V ozbrojenom konflikte doteraz zomrelo viac ako 1000 ľudí, a 200 tisíc ľudí nútene opustilo svoje domovy. Január je na sviatky salesianskych svätých naozaj štedrý. V nasledujúcej rubrike Spiritualita vám ich viac priblíži salesián František Kubovič. Prvého svätca, ktorého sme slávili v salesianskej rodine v januári, bol blahoslavený Alois Variara, kňaz, ktorý pochádzal z okolia Turína a na misie sa dostal zaujímavým spôsobom, keď prišiel jeden misionár z Latinskej Ameriky a hľadal
niekoho, kto by bol ochotný sa starať o malomocných, a keď zbadal Alojza, tak mu povedal, tento je môj. On s takou veľkou odvahou žije s týmito ľuďmi, prejavuje im svoju láskavosť a dokonca zakladá aj rehoľný inštitút dievčat, ktoré boli choré na túto chorobu, aby mohli svoj život zasvetiť Pánu Bohu. Avšak okolnosti, nepochopenie spôsobili to, že musí opustiť tento inštitút a poslušnosť ho posiela veľmi ďaleko. Aj keď zomiera niekoľko 100 kilometrov vo vzdialenosti od inštitútu, ktorý založil, práve táto poslušnosť z neho urobila svetca. 22. januára slávime sviatok blahoslavenej Laury Vikuňovej z Argentíny. Toto dievča veľmi túžilo po svetosti a chcela, aby svätá bola aj jej mama. Túžila obetovať svoj pozemský život za jej večný život. Keď zomierala, povedala, žiadala som Pána obetujúť svoj život, aby si sa ty obrátila. Boh vyslyšal túto jej prosbu a mama sa obrátila pri Laurinej smrteľnej posteli. Jej veľký duch obetavosti a lásky malého dievčaťa hovorí o tom, že salesianska svätosť sa dá dosiahnuť v každom veku. 24. januára slávime sviatok svätého Františka Saleského. Keď Don Bosco rozmýšľal, aký názov dá Salesiánom, inšpiroval sa práve týmto biskupom, ktorý sa vyznačoval dobrotou a láskavosťou. Hovoril, na kvapku medu sa chytí viac múch ako na súd octu. Don Bosco túžil potom, aby Salesiáni boli takýto dobrí a láskaví podľa jeho vzoru. Bronislav Markievič, slávime ho deň pred sviatkom Dona Bosca 30. januára. Je to poľský kňaz, ktorého očaril Don Bosco, ktorý odišiel do Turína a vstúpil k Salesiánom. Keď sa vrátil naspäť do Poľska, tak bol niekoľko rokov Salesián, ale potom potreba si vyžadovala to, že založil spoločnosť miernosti a práce. Posledný deň mesiaci 31. slávime Dona Bosca, zakladateľa Salesiánov. Typicky pre ňoho je jeho salesiánsky duch, ktorého nám tu ponechal. Má niekoľko takých zložiek. Radosť, veselosť, optimizmus. Ale všetko toto vychádzalo z veľkej lásky k Pánu Bohu. Don Bosco všetko, čo robil, robil pre spásu duší. Nazývame to pastoračná láska. Mladým chcel odovzdať toto svedectvo svojho života s Bohom. A všetko ostatnému k tomu len pomáhalo. Ostáva nám už len pár sekúnd do záveru relácie. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa s vami uvidím pri obrazovkách aj o 2 týždne s ďalším salesianským magazínom. Dovtedy, dovidenia.